Vítajte pri Fibonacciho predikcii na 29. marca 2017. Máme pre zmenu teraz pred sebou Libru voči americkému doláru, ktorá dnes silno klesá. Tak ako som hovoril včera, že tento denný včerajší knôt indikuje, že dnes by sme mohli klesať. No a táto dnešná sviečka je dosť silný technický signál, že zajtra bude na Libre výpredaj. Potvrdzuje to ako technika, tak aj fundament, kedy už zajtra požiada britská vláda požiada o vystúpenie z Európskej únie oficiálne. Čiže je tu jeden fundament, druhý fundament prichádza z dnešného večera a to je ten, že Škótsko požiadalo už a škótsky parlament to schválil, že bude druhé referendum o vypísaní nezávislosti Škótska. Takže to je druhá rana pre britskú libru, na ktorej zajtra očakávam pomerne silný pokles. Takže predaj ideálny na 1.25, 15, 16. Ja som ale už v shortoch teraz a zajtra budem pravdepodobne celý deň Libru predávať. Poďme sa pozrieť na DAX, ako to vyzerá tam. Dnešné FIBO na 12198, trh osciluje okolo tejto úrovne, ja som do nej už nevstupoval, keďže už je pomerne neskoro večer, keď sme ju atakovali. Takže skôr sa sústredím na zajtrajší deň. Technicky to vyzerá na to, že sa nepotvrdia moje slova v rámci pohybu do strany, že pôjde DAX. Ale vyzerá to tak, že DAX má chuť rásť. Takže zajtra vstup do len longový je 12 139,5. Čiže máme tu len pozíciu na nákup, na predaj nie je žiadna pozícia. No a napokon euro-dolár, takisto ako na britskej libre, vyzerá to technicky na pokles, čiže máme tu pozíciu len na predaj a to na úrovni 1.083435. S tým, že ale na túto hladinu sa nemusíme pozrieť tak ako v prípade britskej libry, takže skôr odporúčam vstupovať už teraz do shortov s tým, že pravdepodobný zajtrajší pokles britskej libry potiahne dole aj euro dolár. Vyzerá to tak aj z technického hľadiska. Takže pokiaľ ide o pravdepodobnosť, zajtra je pomerne celkom slušná šanca zarobiť na týchto troch fundamentoch. Je to samozrejme o pravdepodobnosti, nikdy nie o istote, ale pravdepodobnosti technické a fundamentálne sú na strane poklesu, pokiaľ ide o euro, aj pokiaľ ide o libru, no a narast, pokiaľ ide o akcie, konkrétne DAX, ale keď sa pozriete, tak na rast vyzerajú aj americké akcie. Takže toľko Fibonacciho predikcie na zajtra, na 29. marca 2017.